Konečne sme tu. Dlhá cesta, náročná, ťažká sova. Chudni, piča. Á, poď hore rýchlo, na orgie poď. Vyšli na schode. Poď mu. Tu býva taký starý, škaredý, cigánsky školník. Ktorý zrazu dnes... Nie, tu býva Rytmus, cigánsky mýtus. Čaute. Vy poznáte Rytmusa, teda Cicimbusa, mojho bratu? Čo? Brat môjho, či poznáte Rytmusa, no? Takže vy ste podpálili 6 kníh, vy ste absolútni kokoti! Čo si o sebe myslíte? Že čo? Budete tu páliť knihy? Čo? Vy debili? Vy ste ma tak nasrali, tak ste ma nasrali. Prečo ste to urobili do prdele? Prečo ste podpálili knihy? Ale to moja mama podpálila knihy, keď chcela variť. Ticho buď! Nevyhováraj sa na svoju chudockú mater! Ona tie knihy chcela určite zapáliť iba jednu, aby si mohla zohriať večeru! A určite nechcela ich podpáliť všetko. Profesor Bum Bum. Profesorka MacGyverová. Pán profesor! Oni podpálili všetky knihy! Oni sú strašní! Pane môj! Takže vy, profesor Snake, si myslíte, že tu privez pani MacGyverovú Goga sme ľahké? Sa uvedomte, mi to zabralo 2 hodiny môjho drahocenného života, ty... neviem čo. Ale on vás nechcel vyrušiť do piči. Ale chcel. A ja som rada. Ale ja vás spravím rýchlejšie a lepšie. Pokiaľ je to pravda, tak poďme vyskúšať. Wow. Hneď teraz ku mne môžeme ísť vyskúšať, za 5 sekúnd hotový, môžeme robiť. No. No. Stíhame, si hovoril, nie? Tá pozri sa na ňo, jaký kokot. Jaj, tak konečne si trošku zalietame, jaj, porilujeme, vibrujeme medzi nožičkami, vy máte plesen. Ja som malý chýr. A zase tu tie zájme kúry. Čo tu chceš? Nič, čo sa do mňa staráš, ty Ale škareda. čo tu chceš? Fuj. Čo tu? Ti dám papier a tam si prečítaj, čo tu chcem. Wow, nečítať. Takže podľa tohto papierika máte napísané, že máte nejakého nového rilovača, ktorý má najdlhší penis na celej liečadni. To čo má byť? Akože? Ten kokot! Áno, ten. Kúkni na ňo. Wow. To je veľkosť, čo? A fuj, to si takto usral. A čo ak som to bola ja? Ma zastrelíš? Alebo buchneš? Ani jedno, ty kurva. Ja ťa prejebem a zasvetím ťa do môjho života. Ja ťa zastrelím, bom! Hej, čo sa ti stalo? Čo ti je, Ron? Čo je? Ron? Čo? Fuj! No, piatý muzik jeden. Choď preč. Poďme k hybridu. Hybrid, poď sem, musíš pomôcť trošku tomu Rómovi. Veď už idem, Fidesz, tu Doriti, tu máš Róm vedro a grcaj doňho a ne vedľa. Tu ogrcaš celý dom a potom si myslíš, že ja to upracem. To grcaš tých školských obedov, to sú fakt také hnusné. Myslíš? Nie, on chcel skrátiť tomu žltovlasému kokotovi jeho pénis, ale nepodarilo sa to. Vieš? A ja som sa urazila. Tá furt hovoríte o tom buzerantovi. Čo povedala? Že furt o naň hovoríte a o mne nie. A ja taká namyslená jak Paris Hilton som urazená, pretože mi šmrdzi noha a nemám ju kto umyť.
Ja ti umiem tú nohu v tom vedre, kde Ron grca, ja som trošku pedofilný, vieš o tom? Alebo ešte nie? Ty si aj trošku humusný, že? A prečo tomu? Iba trošku humosný, daj sem Hermiona ruku medzi moje nohy, daj sem. Daj. A ťahaj poriadne potom, dobre? Poriadne poťahni. Musíš zaťahnuť riadne, nie jak staré malé decko. Ťahaj jak slon.